Pozdravujeme všetkých fanúšikov klubu BC Prievidza. Ešte takto pred Vianocami je tu ďalšia epizóda rozhovorov s majiteľom klubu, pánom Jánom Millerom. Vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie, dobrý deň. Pán Miller, včera to boli nádherné emócie v Prievidzi. Klub čelil veľkému gigantovi, španielskému celku Bilbao. Máme pár hodín po tomto zápase, hoci Prievidza prehrala vysokým rozdielom. Aké emócie doznievajú? Pretože naozaj čeliť takémuto klubu, to sa nestáva každý rok, ale vo vašom prípade to boli 2 roky za sebou, keď ste ich privítali práve v domácom prostredí. Včera v priebehu polčasu Slovenská televízia so mnou robila krátky rozhovor a tiež teda bola otázka v súvislosti s emóciami a ako to prežívam, ako si to užívam. Tak tie emócie samozrejme sú zmiešané, pretože na jednu stranu nám sa podarila veľká vec a vlastne pre mnohých pamätníkov klubu a historikov je tento úspech považovaný za najväčší európsky úspech v histórii BC Prievidza. Na druhú stranu, vy sa tam dostanete tú najťažšiu skupinu, akú ste mohli dostať a vy viete, že vlastne tá zdravotná situácia v klube je katastrofálna. Hej? Že vlastne nám chýba zhruba 25 až 30 bodov na zápas, chýba nám playmaking a tým pádom sa vám nahustia minúty na tých kľúčových hráčov a to ste včera videli, že v momente, keď akože za jeden timeout to Bilbao, jak tam má naskladaných tých asistentov, majú prečítané, čo hráme, ako hráme, okamžite vypálili po Tusantovi, ten dostal hneď technickú vyprovokovaný, takže mal vlastne druhú osobnú chybu, tým pádom mal menej času na rozohrávku a keď už chcete hrať proti takým gigantom, chcete byť v plnej sile. A ja nehovorím, že by sme ich porazili, ale by sme minimálne boli kompetitívni a nevyzerali ako turisti. Čo poviete na atmosféru? Pretože je naozaj zimomriavková. Opäť pochválime aj fanúšikov BC Prievidza. Zopakovalo sa to, čo aj v Lani. Fanúšikovia vytlieskali kvalitu, silu súpera. Hráči Bilbao mi prišli trošku takí zaskočení z toho, že naozaj nestáva sa im to bežne, takže aj oceníme asi tú divácku kultivovanosť a kvalitu. Ja chcem povedať, že na fanklube som pyšný, lebo na každý zápas sa snažím doniesť nových a nových hostí a 80% týchto hostí nikdy v živote na basketbale neboli. A ja mám od všetkých fantastické spätné väzby a jedna z najsilnejších emocionálnych zážitkov pre mojich hostí je vždy slušnosť a kultivovanosť prostredia a to, ako sa správa náš fanklub a to, že vytlieskajú súpera, to je mimoriadne výnimočné a mne to trošku pripomína kedysi v tých silných 90. rokoch, ako riadil fanklub Uhlíř a vtedy to bolo sa dostať na drevenú tribúnu, bola česť, že to sa vyberalo a ja som bol nadšený včera. Tí chlapci tam skákali, dodávali energiu celej hale, celú dobu, boli fantastickí. Povieme fanúšikom Prievidze, že vlastne mali možnosť položiť aj otázky majiteľovi klubu. Niektoré si zodpovieme aj v podcaste, ďalšie v bonusovom materiáli, ale ja by som hneď nadviazal tou jednou takou otázkou, keď sa jeden z fanúšikov pýtal, či je možné, že Prievidza v budúcnosti donesie do svojho klubu hráčov podobnej kvality, ako malo Bilbao. Ja keď som videl tých hráčov Bilbao, to bola extrémna rýchlosť, fyzickosť, proste dynamika. Naozaj hráči, ktorí hrávajú najlepšiu európsku ligu. Čo hovoríte naozaj na to, že či je to vôbec reálne a možné, aby sem v budúcnosti prišli aj takéto postavy? No, reálne a možné. Skúsme sa pozrieť tvrdým faktom z očí v oči. To znamená, že Prievidza a všetci pamätníci dlhodobo žijú z toho, že vlastne akí hráči u nás hrali, napríklad Oleg Meleščenko, napríklad Darius Dimavičius. A Darius Dimavičius bol súčasťou bronzového tímu Litvy z olympijských hier 92. A vtedy povedzme, že ja neviem, sa hrala Barcelona, alebo sa hralo Treviso, alebo proste tieto giganty sa hrali. OK. Kto bol vtedy sponzor klubu? Baník Cigel, štátny podnik. Baník Cigel, štátny podnik, vtedy mal zhruba 1 000 000 korún rozpočet. To znamená, že približne, hej? A Oleg Meleščenko zarábal, ja neviem, 150 000 korún mesačne, Dimavičius zarábal 100 000 korún mesačne v období, keď mlieko stálo 2 koruny. Pri tej súčasnej inflácii
a nie len tej ekonomickej inflácii, ale aj basketbalovej inflácii, ktoré sa ešte dostaneme, aby som popísal kvalitu a cenu jednotlivých hráčov, to by sme dneska museli hráčov platiť zhruba tých 100-150 000 eur mesačne. Hej. A bronzový z olympijských hier, kto bol bronzový naposledy na olympijských hrách? Srbsko. To znamená, že vieme si dovoliť, ja neviem, Guduriča, Marinkoviča, a nechcem povedať úplne Jokiča, lebo Dimavičius nehral tú úlohu, tam bol Sabonis tedy. Ale povedzme 4. miesto na olympiáde mali Nemci. Čiže keby sme si dovolili Thajsa, áno, Thajs zhruba stojí, tých 100-150 000 eur mesačne zhruba stojí Thajs. Áno. A teraz za akých okolností by si Prievidza mohla toto dovoliť? No, mohla by si to dovoliť vtedy, ak, napríklad, keď porovnáme Bilbao, ak by Slovensko malo podobné HDP, ako má Španielsko. Ak by Prievidza napríklad mala podobný počet obyvateľov, ako má Mníchov. Ak by, ja neviem, Bayern Mníchov, alebo teda keď to porovnáme Bayern Mníchov s Prievidzou, tak by mala podobne silných a bohatých sponzorov. Keď si to takto povieme, ako je to reálne. To znamená, že to, čo sa nám podarilo, je vysoko nad plán. My sme na začiatku cesty. Buďme za to vďační a kritizovať teraz od fyzio počnúc, cez hráčov, trénerov, to nám nepomôže. My sa musíme pohnúť ďalej. Poďme ešte na pohárovú Európu a ten predošlý zápas v Solúne proti PAOKu, taktiež gigant, ktorý ukázal tiež svoju veľkú kvalitu. Aké boli tie zákulisie, to zákulisie v Grécku, čo sa týka organizácie, podmienok pre tým a všetko, čo sa týka toho zápasu? Prvé, čo je, tak vlastne, či je to na hoteli, alebo v taxíku, alebo v reštaurácii, akože všetci žijú futbalom a basketbalom v Grécku. To znamená, že v Tesalonikách špeciálne bude to Aris, alebo je to PAOK. A sledujú sa vzájomne, to znamená, že všetci vedeli, že tam hráme, a všetci vedeli, že proste boli nadšení z toho, že PAOK bol kúpený novým majiteľom. A teraz prídete do tej arény 8,5 tisícovej, vezmu vás do tej Siene slávy, do toho ich múzea, to tam na vás padne celá tá história, hej, že vlastne v úvodzovkách prehrávate o 20 už v autobuse, v úvodzovkách. A teraz pointa je, že teraz tam vidíte všetky tie hviezdy, ktoré hrali za ten PAOK. Stojakovič, Livingston z Chicago Bulls, a Baby Shaq napríklad, hej, a ktorý s Gréckom porazil Spojené štáty. A to sú všetko PAOK hráči, bývalí NBA, alebo proste ako na medzinárodnej úrovni vo FIBE úspešní hráči. Čo bolo pre mňa prekvapivé, ja som to v živote nezažil. A to som zažil od NBA cez Euroligu, rôzne zápasy, ale toto som ešte nezažil. Chlapci mali warm-up a ja som zobral zo sebou Radarančíka, pretože pre nich robil prezentáciu, ja chcem aj mentálne tým hráčom pomôcť a Rado im má čo povedať a veľa sme spolu komunikovali a zbieram od neho teda skúsenosti a zrazu počas warm-upu. Rado, cítiš to? Ja tu všade cítim kanabis. Ja som bol v Amsterdame v coffee shope a hovorím, ešte pol hodinu tu budeme dýchať a za chvíľku vidíme rúžové slony. A tam na stene máte no smoking, vedľa toho stojí policajt a 2 metre od neho frajeri fajčia a nikto im nič nepovie. Tam bol normálne, že pod tou kockou bol opar. Ja som sa po zápase potom v autobuse pýtal Maroša Zelizňáka a hovorím, Maroško, prosím ťa, mne sa ťažko dýchalo a to som tam sedel na lavičke. Vám sa ako dýchalo? Hovorím, že ani nehovorte, že my sme všetci kašľali v šatni. Hej, že to keď nezažijete, to je šialené. Plus tí diváci, čo predvádzajú, ja som tam v jednom momente teda vyskočil a som pýtal akože end one foul pre Tolberta. Ja som ich nevidel, ja som sa radšej ani neotáčal, ale Radorančík ma chytil za ruku, ma akože sadni si, lebo nás tu zabijú, že tí sa okamžite do mňa pustili od middle finger, čo mi ukazovali, až po takéto gestá, že fú. A ja som to v živote nezažil. Wow, tak zaujímavé zážitky, ale ešte sa spýtam na to, ako prebieha komunikácia s manažmentom, s vedením klubu takýchto gigantov? Máte s nimi osobné stretnutia, debatujete o basketbale, o niektorých hráčoch, povedzme, je tam nejaká taká oficiálna večera alebo niečo, že sú tam nejaké také väzby, ktoré nadväzujete aj s takýmito slávnymi značkami? Ako kedy, ako s kým. S niektorými je výborná komunikácia, napríklad s Bilbaom bola výborná komunikácia. Už teda nás poznali z minulého roku, v momente, keď sa vylosovala tá skupina snov, ako ju nazývame, tak sa nám okamžite proaktívne ozvali, že sa na nás tešia. A ich asistent trénera
bol zároveň hlavným trénerom našej slovenskej U16 a náš asistent trénera, Suriak, mu robil asistenta v tejto U16, takže sú tam aj osobné väzby. A my by sme radi vytvoriť tradíciu, samozrejme sme v tej Európe noví, pozor, my sme tam noví, to znamená, my si ešte len budujeme to renomé, tú reputáciu, takže chceme si budovať meno a zároveň chceme dosiahnuť to, tak ako je to v Lige majstrov, vo futbale napríklad, že tie manažmenty vždy sa stretnú pred ten hosťujúcich, akože pozve, vždy sa stretnú pred zápasom, presne ako vy to hovoríte, vymieňajú si skúsenosti, vymieňajú si know-how, kontakty a tak ďalej, pretože samozrejme my dnes chceme byť pravidelným účastníkom európskych pohárov. Čiže je vysoko pravdepodobné, že si zvyšujeme šance na to, že v budúcnosti sa s tými tímami ešte stretneme. A vždy je dobré s tým manažmentom mať dobré vzťahy a povymieňať skúsenosti. Žiaľ, s Bilbaom to nešlo, pretože Bilbao má rovnako nabitý program ako my, tiež skáču na palubovku rovno z lietadla. Bilbao vlastne neskoro večer prišlo a rovno po zápase oni už išli. Najbližšie sa Prievidza predstaví v Európskom pohári FIBA 14. januára, taktiež v domácom prostredí, pričom fanúšikovia BC budú môcť vidieť taktiež veľkoklub Sporting Lisabon, ktorý má na konte taktiež zatiaľ 2 prehry. Tak aké sú také očakávania od tohto zápasu? Poďte sa očakávania. Najdôležitejšie je, či budeme zdraví. To je najdôležitejšie. Veď my sme vlastne, keď sme skladali tím, tak sme mali presnú filozofiu a predstavu o tom, ako chceme hrať. A vlastne s odstupom času si povedzme, že vlastne my sme 2 zápasy odohrali v tej zostave, v akej sme chceli. To bol zápas na Cibone a zápas doma s Cibonou. Bodka. Už v zápase doma s Cibonou bol Eduardo André vlastne polepený, už mal zranenie ramena, čo sa mu stalo u nás na tréningu. A odvtedy vlastne my sme, a tam bolo krásne vidno, že ešte len vlastne sa oni zžívali s tým systémom hry. A ak si spomeniete prvý polčas doma s Cibonou, my sme nastrieľali viac ako 60 bodov. To bola basketbalová poézia, to bol monet. Hej? To bola krása. A odvtedy vlastne sme už zdraví neboli. Už nám chýbal Nigel Smith, a tam sme potom prehrali v Lučenci na začiatku sezóny, tam nám Wright strelil 30 bodov, ktorého potom stiahol Keravnos. Hej? A my sme už potom vlastne nikdy neboli tak, ako sme chceli byť na začiatku sezóny. A teraz začnem tým, že zranil sa nám Eduardo André a v priebehu sezóny je najťažšie zohnať rozohrávača a pivota. A my dostávame kritiku za to, že zoberme si taký Sage Stolbert. Sage Stolbert je podľa mňa najatletickejší hráč ligy. On nemá najúspešnejšiu streľbu zvonku. On má pod 30% streľbu zvonku. Aj tak má zelenú. My chceme, aby strieľal zvonku. Častokrát on je wide open a nezdvihne to kvôli sebavedomiu. A my chceme, aby strieľal. Nám nevadí, že má pod 30%. My to vieme. S tým sme ho kupovali. Keby mal nad 30%, tak stojí 15-17 tisíc mesačne. Keby mal nad 40% na jeho pozícii s jeho atleticitou, tak stojí 50 tisíc mesačne. Toto všetko stojí peniaze. To znamená, že keď bol k dispozícii Bonke Maring, tak sme povedali, áno, chceme ho. A je out of shape? No je, pretože v apríli skončil v Komárne a on do októbra nehral basketbal. Toto sa deje všetkým veľkým, alebo väčšine veľkých. Hej? Vrátane Shaquilla O'Neala. Ten väčšine, keď prišiel, tak jak keby jedol prášok do pešiva po off-season. My sme počítali s tým, že ho podstatne rýchlejšie dostaneme do shapeu. Zatiaľ sa nám to nepodarilo. Faro, vždy tam musíte vidieť nejaký háčik. Faro je skúsený, hrá dobre na low poste. Samozrejme, kde sú tie háčiky u ňo? No už má 36 rokov, to znamená nie je najatletickejší. Zároveň nemá najlepšiu strelu zvonka. Jeho strelba zvonka má taký zvláštny tvar ako Jim Furyk, keď mal v golfe švih. Oni to komentovali, že ako keď sa snažíte zabiť hada v telefónnej budke, hej, že taký zvláštny pohyb. A teraz dokončím ten Sporting, že vlastne s týmto všetkým my sa potýkame a do toho prišli tie zranenia rozohrávačov. To znamená, očakávania budú podľa toho, v akom zdravotnom stave budeme. Načukli ste tú tému zranenia, tak poďme na to. Dalibor Hlivák absolvoval operáciu pruhu, pričom odhadovaná doba bola začiatkom decembra niekde na úrovni 4 týždňov, tak aká je teraz tá nejaká doba, kedy by sme ho mohli opäť vidieť na palubovke? V podstate tieto zranenia nás zasiahli ďaleko viac, ako
ako zranenie veľkých. Hej? Že vlastne ťažko sa hrá bez veľkých, ale bez rozohrávačov to neviete hrať vôbec. A vysvetlím ten koncept, ktorý sme chceli hrať. Filozofiou je zvýšiť pomer tzv. Ball positions. To znamená, vlastne vy čím väčší počet ball positions máte, tým viac zvyšujete svoje šance na skórovanie. Typický príklad, keď som to riešil napríklad teraz s Radom Rančíkom, tak mi vysvetloval, že bol v diskusii s Martinom Rančíkom, so svojím bratom, asistentom trénera v Chicago Bulls. Minulý rok všetci, vlastne ten moderný basketbal, a absolútna väčšina zakončení je do prvých 8 sekúnd. Niekomu to nevyhovuje, niekomu sa to nepáči, volajú to run and gun basketbal, ale taký je basketbal dneska. Zvyšujete počet ball positions. Čím vyšší počet ball positions, tým viac zvyšujete svoje šance na skórovanie. V minulom roku Chicago Bulls malo v priemere na zápas 103 ball positions a boli prví v lige. To ešte neznamená, že vy tú ligu vyhráte. To je len, že si zvyšujete šance. Potom je ešte otázka úspešnosti. A samozrejme každá úspešnosť toho hráča stojí peniaze. To ste videli včera z toho Bilbao ten Javorský. Ten Javorský, tá sedmička, ten frajer je najlepší strelec z nemeckej Bundesligy. Ak je to najlepší strelec z nemeckej Bundesligy a oni ho stiahli do Bilbao, koľko taký frajer stojí mesačne? Aby sme mali trošku predstavu. Tí borci z Bilbao, respektíve náš hráč, to, čo dostane ročne, tak ten frajer z Bilbao dostane tak za 3 týždne. A viete, čo najhoršie, že ešte si to je zaslúžia. Hej? A to je vidno na tom výsledku. A teraz dokončím to Chicago Bulls. Čiže v minulom roku 103 ball positions, prvé miesto. V tejto sezóne v priemere 105,3 ball positions, a je to až 7. miesto v lige. A my sme chceli mať čo najvyšší počet ball positions v lige. Viete, kto má dnes najväčší ball positions v lige? Komárno. Komárno má najvyšší ball positions v lige zo všetkých tímov. Hej? To znamená, oni zvyšujú svoje šance. Keď premenia, tak vyhrajú. Keď nepremenia, tak logicky nevyhrajú. Hej? To je o tom, či majú, nemajú formu, či sa im darí, nedarí, či vyhrajú, nevyhrajú. A takto sa treba na ten basketbal pozerať. Dnes to nemá byť o nejakých dojmoch a o tom, že čo si ja myslím, že by tak malo byť. My to musíme v dátach vyhodnotiť. A teraz čo sa nám stalo? Ako my môžeme hrať rýchlo, ako sme chceli, so zakončovaním strojbodového oblúka v tranzícii, ako sme chceli, keď my na to nemáme hráčov. Že sú nám obidvaja aj Noah Reynolds, aj Daryl Bohrivak sú nám zranení. A nám, čo sa podarilo, že v priemere sme mali niečo nad 70 ball positions v zápase, dneska sme na úrovni 50. Pri absencii Dalibora aj Noaha ako rozohrávač mal veľa priestoru a času sa realizovať Joseph Toussaint, tak čo hovoríte na jeho výkony v ostatnej dobe, pretože ťahal to ako rozohrávač sám. Alternovali tam aj iní hráči, ale on bol taký klasický rozohrávač. Vysvetlím, že vlastne, čo som si z financií doniesol do basketbalu, čo by som chcel akú filozofiu a vlastne sme sa s tým stotožnili všetci, to znamená od filozofie rýchlej hry, od filozofie obrany, od filozofie a tak ďalej, tak cez tú ekonomickú filozofiu. V minulom roku my sme mali skúsených hráčov. Jordan Johnson ako rozohrávač mal cez 30 rokov. Mark Loving už mal okolo 30-ky. CJ Jackson tiež nebol najmladší. To sú všetko starší hráči. V podstate v minulej sezóne jediný rookie bol Hunter Dean, podkošový, ktorý, a to často dostávam tie otázky, že prečo sa nám nedarí udržať zahraničných hráčov? No to je jednoduché. Pretože Hunter Dean, teraz poviem, akože on mal minulý rok u nás, myslím, 2400 eur. Dneska v Nižnom Novgorode zarába 14 000. Preto. Veľmi zjednodušene. Preto. Ak prídu sponzori a položia na skôr 140 000 na rok pre Huntera Deana, no tak on nepôjde do Nižného Novgorodu, bude v Prievidzi. Hej? Čiže veľmi zjednodušene. Ak Keith Jordan, ktorý nám vyšiel minulý rok, to bol kauf vynikajúci Metahofera, bral v Prievidzi 2 500, tak dneska v Sabahu u majstra Azerbajdžanu hrá Champions League, zarába 15 000. A ak je schopný Champions League skorovať 28 bodov, tak ani tam nevydrží a pôjde zase niekam inám a má na to, aby hral naozaj že vysokú úroveň basketbalu. A teraz čo tým chcem povedať? Tým chcem povedať, že vo financiách sa to volá tzv. Graham and Dodd investičná stratégia, kde teraz veľmi zjednodušene, vy vlastne Ferrari kupujete za cenu Fiatu a predávate alebo kapitalizujete znova za cenu Ferrari. Jednoducho sa to povie, ťažko sa to realizuje. To znamená, na kapitálovom trhu vy sa snažíte vytipovať alebo kupovať podhodnotené akcie. A teraz, čo to znamená ten podhodnotený hráč? Ten podhodnotený hráč je napríklad Joe Toussaint. Joe Toussaint je druhoročiak. To znamená, minulý rok bol rookie vo fínskej lige. Slovenská liga je lepšia ako fínska liga.
kvalitatívne je lepšia. Zároveň on nie je hotový hráč. Keby bol Joe Toussaint hotový hráč, to znamená, že by to bolo podľa predstav kritických fanúšikov, no tak bude stať 15-20 tisíc a v živote nepríde do Slovenskej ligy. To znamená, Joe Toussaint s čím mal problém? Od začiatku vynikajúco dodáva energiu tímu. Je pracovitý, je ťahuňom ostatných, je vlastne takým mentálnym kapitánom toho tímu. No, nehral perfektne, neboli sme s tým spokojní, pretože veľmi často komplikoval situácie pick and roll, veľmi často čakal na hráča, ktorý sa mu po pick and rolle uvoľní a potom stratil loptu, ale jeho obrana bola famózna. A on sa neustále zlepšuje. A to je to, čo chcem ubezpečiť fanúšikov, že chceme budovať tím, ktorý sa bude od zápasu k zápasu, z mesiaca na mesiac, neustále zlepšovať. Ale poviem príklad. Joe Toussaint urobil 3 zásadné zmeny. Prvú vymenil tenisky. Vy si poviete blbosť, ale prišiel za ním tréner a hovorí mu: Joe, to prečo máš tieto nemecké kecky? Prečo si nekúpiš poriadne tenisky? Však od majiteľa ste dostali možnosť, aj dostali poukážky, že v strici si môžu vybrať tenisky. Tak si kúpil Nike a jemu sa prestalo šmýkať. Keď si všimnete, na začiatku sezóny jemu sa veľmi často šmýkalo v situáciách, kde on potreboval sa odraziť z pivotovej nohy, vošiel donútra, on bol sústavne na zemi. Hej? Zrazu sa mu nešmýka. Je to lepšie. Druhá zásadná vec. Vysvetlili sme mu, že po pick and rolle ty máš zelenú. Nečakaj na voľného spoluhráča. Ak si voľný, strieľaj. A tretia zásadná vec, on ich zle riešil tie pick and rolly, pretože väčšinou išiel do laterálneho pohybu, miesto toho, aby vlastne vnikal dovnútra, čo zase my na to potrebujeme posilniť. Som o tom presvedčený, že potrebujeme posilniť trénerský stav, pretože nemôže hlavný coach s ním riešiť pick and roll ako s rozohrávačom, na to musí mať svojich trénerov. A toto všetko sa zlepšilo a Joe ide fantasticky. A len dokončím. Najprv nám ho kritickí diváci pomaly vyhadzovali. V PAOK Solún ho sledovali 3 grécke kluby. Spomínali ste, že asi bude potreba posilniť realizačný tím. A do akej miery sa teda na tom pracuje? Pracujeme. Diskutujeme, hľadáme riešenia. My nie sme spokojní v súčasnosti so skills coachom. Taká je realita. Jeho štýl hry, to znamená separation a hra na jeden na jeden s bubnovaním na mieste, nie je úplne to, čo chceme. A my chceme, aby sa prispôsobil požiadavkám akadémie a požiadavkám A-tímu a nie, aby sa akadémia a A-tím prispôsobovali skills coachovi. Zároveň nie sme spokojní úplne s jeho pracovnou morálkou. Nevieme prečo. On nejak uveril tomu, že proste jednoducho on má 36 rokov, dohral hráčskú kariéru a evidentne sa s tým nevie vysporiadať. On sociálne siete zaplavuje svojimi vlastnými tréningovými videami a nie videami našich hráčov. Tá pracovná morálka v súčasnosti nemôže byť, že jeden deň sa ospravedlňujem, že som chorý a druhý deň ráno trénujem. Hej? Ale sám so sebou, hej? Lebo sa chcem zlepšiť, lebo neviem či do Nemecka chce ísť hrať nejakú Oberligu, alebo nerozumiem tomu. To znamená, určite uvažujeme o ďalšom skills coachovi. Pokiaľ sa toto nezmení, tak určite pristúpime k novému skills coachovi. Uvažujeme o ďalšom asistentovi trénera. My chceme investovať do trénera Suriaka. Je to mladý chlapec, po škole, pracovitý, chceme rozvíjať Slováka. Chceme, aby naberal tie skúsenosti, ale položím jednoduchú otázku. Ak nám dneska Gereta Mariho zrazí električka, máme asistenta, ktorý môže ten tým prevziať. A teraz na 90% bude spĺňať ten knowledge, decision making a zároveň bude mať ten rešpekt šatne. Ja len sa pýtam, kladiem otázku. Zároveň my potrebujeme asistenta, ktorý bude schopný rozvíjať hráčov, tak aby my jednoducho chceme budovať profesionálny realizačný tím. A profesionálny realizačný tím znamená aj počty. Hej?
A to znamená, že uvažujeme aj o tomto posilnení, čo my veríme tomu, že pre Miša Suriaka to bude ešte navyše vlastne škola, nejaký pohľad zvonku, ešte navyše tá komunikácia. A dnes to vyzerá, ako keby druhým asistentom kouča bol náš kondičný tréner, ale on je kondičný tréner, on je asistent kouča. Poďme ešte k niektorým hráčom. Maroš Zelizňák, ako sa ukazuje po príchode? Pretože nedávno som s ním robil rozhovor a povedal, že pre neho to bol taký veľký impuls a zdvihlo mu to zase sebavedomie po takom horšom kariérnom období a že mu asi prospel jednoducho ten prechod z bratislavského Slovana do Prievidze. Vnímate to aj vy tak? Áno. A stále sme na začiatku cesty. V prvom rade si treba povedať, že to, čo chceme dosiahnuť, je budovanie silného jadra tímu, slovenského jadra tímu, ktoré... Ja som to pred mojím synom zabil, že chceme budovať dynastiu a ma vysmial. Hej? A ja hovorím, veď v rámci možností, veď nie sme Golden State Warriors, ale v rámci možností. To znamená, že keď si vezmeme Dalibor Hlivák, David Novák, Maroš Zelizňák, teraz ideme ďalej, hej, že pomôžte mi, koho tam máme ďalej. Máme tam ešte na rok podpísaného Jaša, je tam Jaden, ktorý vlastne už má slovenský, Jaden Lewis, ktorý už má slovenský pás. A mladíkov. Z akadémie. Mokráň. Nezabudnime na Mokráňa. Veď sme jak nemocnica na okraji mesta. Teraz vlastne po zápase s Bilbao máme zraneného Jadena Lewisa. Som zvedavý, či bude hrať sobotu v Košiciach, čo je ďalší rozohrávač dole. Hej? Že Jakub Mokráň. Veď ten po každom zápase má smutné oči, príde za mnou, že on už vešia z tej zdravej nohy a ja hovorím, kľud, vyzdral sa v prvom rade. A to znamená, že toto jadro by sme chceli mať silné a chceme ho rozvíjať a developovať. A tu dám príklad s Daliborom Hlivákom. Dalibor Hlivák je u nás celú minulú sezónu a teraz začiatok tejto sezóny a stal sa hráčom mesiaca v októbri. Ako dlho trval rozvoj a plné rozvinutie jeho potenciálu v Prievidzi? Viac ako rok. Dostal dôveru od trénera Mariho, sedí mu herný štýl, on sa rozvinul, zlepšil a tým pádom vlastne my musíme byť trpezliví. Rovnako tak s Marošom Zelizňákom. A my chceme mať prostredie a program, kde tých hráčov zlepšujeme a developujeme. A Gerrit Mar je presne ten typ kouča, ktorý je ochotný pri tom developmente, zoberme si Nováka, robí chyby? A veľa. Hej? Lenže keď vy ich nebudete akceptovať a tolerovať tie chyby, tak vlastne vy ho nerozvinete. On sa bude báť tie chyby robiť. Včera to bolo evidentné. Zoberte si, play číslo 2, Sage Tolbert minul layup. Wide open. To bolo do prázdnej. Nedal. Play číslo 4, David Novák. Minul. Nedal do prázdnej. Ali Hodžič ich minul neurekom včera. Hej? Ale vyslovene, že do prázdnej. Môj mladý 7-ročný, keď hral v sobotu proti Karlovke za U10, nedal 3 layupy a bol naštvaný sám na seba a to má 7. Tak čo tí chlapi? My sme ich včera minuli asi 15. Do prázdnej, spod koša. Proti gigantovi typu Bilbao. To vás trestá. To bolí potom. No a aby som to dokončil, tak Maroš Zelizňák, aký potenciál rozvoja mal v Slovane? Vy keď nedostanete minúty, vy nemáte šancu na rozvoj. Hej? A teraz vlastne my ho chceme rozvíjať, chceme s ním pracovať, vieme, kde sú jeho medzery, Maroš vie, kde sú jeho medzery, ale preto máme ten program, preto ho budeme zlepšovať. To je to Ferrari, Fiat a naspäť Ferrari. To je ono. Ale výšku nenaučíte. A teraz každý silný tím na Slovensku má nejakého veľkého Slováka. To je pointa. Od posledného podcastu, ktorý sme nahrávali, tak ste zaznamenali 3 domáce ligové výhry v rozmedzi 5 dní. Bolo to tam poriadne namačkané. Hráči boli do nejakej miery aj preťažení. Doma ste vyhrali o bod nad Komárnom, o 5 bodov nad Spišiakmi a jednoznačnejšia výhra bola nad Lučencom. Naposledy prišla prehra v Nitre. Ak by sme mali všeobecne zhodnotiť zase to ligové okienko a to, čo ste absolvovali, tak aký pohľad máte na to? No, že je to ťažké. Vo všeobecnosti naša liga je ťažká. Hej? Ona v úvode nie je ten program taký nahustený, pretože sa počíta s týmami, ktoré by hrali Európu. Pre tie týmy, ktoré hrajú Európu, je to ťažké. To znamená, že pozrite sa, my máme najširší káder
za minimálne posledných 10 rokov. A zistíte, že na tento level je to aj tak málo. Hej? Je to málo, ale všetko je obmedzené ekonomikou a peniazmi. My môžeme skákať do výšky, na ktorú máme, môžeme sa prikýrovať perinou, na ktorú máme. Taká je realita. A zároveň, keď si vezmete, že teraz postupne nastupuje tá naša liga v tej jej náročnosti, že vlastne ideme streda, sobota. Teraz niektoré týmy začnú plakať, čo pre nás nie je streda, sobota. Máme pondelok, streda, sobota. Vy vlastne z lietadla rovno skáčete na palubovku, príprava je minimálna, nemáte čas trénovať, sústavne niekomu liečite nejaké zranenie, ale to je v poriadku, to sme tak chceli a to nie je sťažovanie sa, to je fakt. To je fakt. Poďme na tie zápasy. Prečo je to tak nahustené? Pretože vy potrebujete do určitého termínu odohrať polovicu ligy, aby sme mali jasne stanovenú kvalifikáciu na slovenský pohár. Preto je to tak nahustené. A keď Gerard Murray presunul zápas so Spišskou a na ten týždeň, kde sme mali vlastne v jednom týždni 3 zápasy v priebehu 5 dní, tak som sa chytil za hlavu, hovorím, ale vy to musíte niekde odohrať. Ešte Spišská vymýšľala a špekulovala, že či prísť alebo neprísť to odohrať. No musíte to odohrať. A keď som videl, že on to chce odohrať v 5 dňoch, hovorím, OK, 2-1 bude úspech. 2 víťazstvá, 1 prehra bude úspech. V tak nahustenom programe, s tými zraneniami, ktoré máme. 2-1 budem happy. Jemu sa podarilo 3-0. Malo to nejaký collateral damage? No malo. No, napríklad ten zápas s Komárnom, tam som nebol, to som pozeral na tablete. To bolo na očné kvapky. To bola katastrofa. A keďže doma očné kvapky nemám, tak to chcelo repikový vývar. A grécky tréner mládeže mi písal, že víťazstvo sa počíta, nikto si nebude pamätať priebeh. A ja mu píšem, že vieš čo, ja si pamätať priebeh budem. Ja viem presne, ako ma to bolelo. Na konci dňa je to víťazstvo. Ideme Spišská. Ja nepochybujem o tom, jak poznám Sašu Jankoviča, že jak to on vie, on ich v šatni tak premotivoval všetkých, že to bolo vidno, že chlapi nastúpili, teraz Kincel z rohu dal 3. A hovorím, fúha, to bude ťažké. A dali nám 23. Tí borci by to trafili akože aj zo šatne. Bolo vidno, jak sú premotivovaní od toho Stepanoviča po Mrviša, hej, ktorý akože zase nám vypálil po Tusantovi s lakťom. A žiaľ, tam sa nám obnovilo zranenie Hliváka. Nepamätám, ktorý Američan ho vlastne zátkom do neho vpálil a tú slabinu, to zranenie, ktoré on mal z leta, tak sa mu obnovilo a tým pádom museli ísť na operáciu. No a potom doma Lučenec a tam to bolo viac pod kontrolou a buďme vďační za 3-0. Buďme za to vďační. To je super výsledok. A pár slov k Nitre. My sme dohrali na Pálku, prišli sme na hotel, hráči išli na večeru, ja som zobral celý realizačný tím plus športový riaditeľa, trénera, kondičného trénera. Pozval som ich na drink. A vždy je dobré, keď sa vám niečo podarí, tak si to povedať. A vedieť definovať, prečo sa vám to podarilo. A toto je moja zásada z biznisu. Keď sa mi niečo nepodarilo, musím to vedieť pomenovať tak, aby som to v budúcnosti neopakoval. Keď sa mi niečo podarilo, tak to musím vedieť pomenovať tak, aby som sa snažil o toto v budúcnosti opakovať. A ten postup medzi najlepších 16 do tejto skupiny, to je famózne. Bohužiaľ, mne je to smutno, lebo aby ste mali šancu byť kompetitívni voči takýmto tímom, vy musíte mať všetkých perfektne zdravých. Musíte im navariť nejaký dobrý elixír z mandragóry a netopierých krídel a neviem čo, hej? Nejaký gumidžus. Musíte mať v správnom rozpoložení hviezdy a lúnu, hej? Aby to celé do seba zapadlo a máte nejakú šancu. A vy hneď prvé nemáte zdravých hráčov o objeme 25-30 bodov. Tak to nemohlo inak dopadnúť na Pálku. Mňa fascinoval ten prvý polčas, hej? Že prehrali sme obod, boli sme kompetitívni a vy už viete, že v druhom polčase to príde, že vám zmanglujú toho Tusanta, že vám totálne odstavia Treja Thomasa a on sa nedostane k lopte. A to sa stalo. A je to kruté. Je to hrozne kruté. My nie sme tak slabý tým, aby sme prehrali na Pálku o 30 a doma s Bilbaom o 40. Ale nezabudnime na to, že Brno v základnej skupine doma s Bilbaom prehralo o 50. Druhý tým Českej ligy. Zase nebuďme sadisticky sami voči sebe. Hej? A Brno prehralo o 50 a teraz čo? Vyhádzali tam všetkých až po doktora? Nie. Pointa, my sme skončili, ja som ich pozval na drink, poďakoval som sa za to, že vlastne
odkiaľ kam, za akú dobu sme sa dostali, že aj pre mňa osobne to bol veľký zážitok na tom PAOKu. A moja prvá otázka po drinku, že teda cheers, hovorí moja prvá otázka, kto bude v sobotu brániť Underwooda? Chápete, že my ledva dohráme na PAOKu a už sa ideme pripravovať na Nitru. Takže vymysleli sme, kto bude brániť Underwooda a nakoniec nám najviac bodov nastrelal Bolek. Nesmieme tú Nitru podceňovať. Ja som sedel na druhý deň po PAOKu s gréckym agentom, ktorý napríklad poslal do Nitry Igbeho. Ja viem, čo Igbe stojí. Nitra má peniaze, to oni len všetci plačú. V Lučencom začnú, s Komárnom končia, všetci plačú. Ale ja viem, čo tí hráči stoja. To akože liga sa dramaticky zlepšila za posledné 2 roky. Dramaticky. A Nitra pred 2 rokmi neexistovala. Dneska je to tretí tým ligy. Ešte minulý rok mali najdrahšieho Slováka v lige. A my ich nesmieme podceňovať. Oni sú ťažký súper, sú náročný súper. Ten Bolek by to trafil zase. Hej? Že nebolo to jeho kariérne maximum náhodou? Bolo. Pre slovenskú reprezentáciu super. Hej? Bohužiaľ, trafil to proti nám. Mám pocit, že proti nám sa všetci nejako premotivujú, bývalí hráči. Zároveň samozrejme FIBA Cupový tím. Hej? Vedia, že sme unavení. Vedia, že je to náročné. Nesmieme si to pripúšťať. Ale deje sa to. Spomínali ste aj kalendár, je to tam poriadne nahustené, máme tesne pred Vianocami a keď sa pozrieme na ten program, tak skutočne najbližší zápas v Košiciach už v sobotu, pred Vianocami duel v Leviciach, na Štefana doma so Svitom, 30.12. sviatok zase pre Hornú Nitru, Banické derby v Handlovej, no a po novom roku už 3. januára doma proti Slovanu Bratislava. Tak čo poviete na ten kalendár, pretože tí hráči si jednoducho počas sviatkov neoddychnú? Sú to profesionáli. Dobre, to znamená, že keď niekto začne plakať, že cez sviatky sa hrá basketbal, to je to najlepšie, čo môžeme pre diváka urobiť, pretože v prievidský manažment to vždy povie, že všetci prievidžania, ktorí robia v Taliansku, v Prahe, v Nemecku, sa na Vianoce vrátia domov a všetci sa prídu pozrieť na basketbal. Na konci dňa hráme to pre divákov. To znamená, že sme profesionáli a teraz neplačme, že sú sviatky. Na druhú stranu, poviem to a vrátim sa k tým 3 zápasom za 5 dní. Ten program je extrémne náročný. Naša súťaž je ťažká. Ona sa vyvíja nejakým spôsobom, to znamená, že ešte nedávno v lige bolo 7 tímov. Potom bolo 8, potom bolo 9, dneska je 10. Plnohodnotných 10 tímov. A vyhrať štvorkolovo. Mne osobne to nevyhovuje, ale zase je rozdiel, keď vám tá liga takto funguje bez tímov, ktoré hrajú Európu, a je rozdiel, keď vám tá liga takto funguje s tímami, ktoré vám hrajú Európu. A aj to je veľký rozdiel, že vlastne nejaké 3-4 roky dozadu začali 4, myslím, Levice hrať Európu, dneska je to Slovan Prievidza, ale v minulosti tie tímy to nehrali. V momente, keď začnete hrať Európu, tak ten program je extrémne nahustený a ja určite na zasadnutí klubov navrhnem takú myšlienku, aby sme upravili harmonogram od budúcej sezóny. Predovšetkým preto, že na konci dňa to ide. Poprvé, na úkor kvality. Po druhé, na úkor rozvoja. A po tretie, ide to na úkor ekonomiky. Ja dám konkrétny príklad. My máme v Prievidzi nastavenú ekonomiku zápasu tak, napríklad včera s Bilbaom, vy sa pozeráte na tých 10 hráčov, ktorí hrajú na ihrisku, ale okolo tých hráčov vám zabezpečuje celý ten event približne 100 ľudí. So 100 ľuďmi máme ekonomiku od SBS-károv, zabezpečenia bezpečnosti, cez DJ-a, catering, dievčatá, čo tancujú, maskota. A takto by som mohol menovať. A to je cca 100 ľudí, s ktorými vy máte ekonomiku. A je to nákladné. Hej? To znamená, že my ak nedosiahneme návštevu minimálne 1200 divákov, my máme čistú stratu. A teraz, za tých 5 dní 3 zápasy. Komárno, 1004 divákov. A Spišská Nová Ves, 1024 divákov. Lučenec nejakých 1600. Za tieto 3 zápasy sme boli v mínuse 240 eur. Pán Miller, spýtam sa tým, že ste už načrtli nejaké čísla, tak vy ste úspešný podnikateľ, tie dáta, čísla sledujete v basketbale, v ekonomike, vo financníctve, ale spýtam sa, pred podcastom ste spomínali, že aj stúpa sledovanosť v televízii zápasov, tak do akej miery s týmto ste spokojní, pretože zdá sa, že tá nejaká myšlienka
sa vám darí naplňať, aby sa prilákali možno aj nejakí takí potenciálne noví televízni basketbaloví fanúšikovia a diváci? To je základná myšlienka vlastne, ktorá stála za tým, že zvýšme počet cudzincov v lige. Ak zvýšime počet cudzincov, čo nie je povinné, je to dobrovoľné, nemusíte to robiť, ale samozrejme zvyšujete si tým šance v európskych súťažiach, tak európske súťaže nám významným spôsobom pomohli, na čele s Levicami, v prvom rade teda treba povedať, a popularite, záujmu, sledovanosti a samozrejme číslam. Čím vyššie máte čísla, tým viac atraktujete záujem divákov, sponzorov, atraktujete záujem detí, aby robili ten šport. Toto je základný predpoklad rozvoja basketbalu na Slovensku. Zvýšenie popularity, zvýšenie sledovanosti. Najvyššiu sledovanosť mal zápas Slovensko-Španielsko. Ten slávny zápas, čo za 0,4 sekundy nikde vo vesmíre sa nedá chytiť lopta, buchnúť o zem aj dať kôš, tak na Slovensku sa to dá. Pointa. Sledovanosť televízií malo 60 000 divákov. Prievidza Cibona Zagreb mala sledovanosť 10 000 divákov. Už Prievidza Sedevita, čo bol kľúčový zápas o postup, mal sledovanosť 17 000 divákov. A nemáme ešte presné čísla PAOKu a Bilbao, samozrejme na konci mesiaca dostaneme aj tieto čísla. Nepochybujem, že rastú. Rastú nám čísla sledovanosti ligy. Nedosahujú tieto pohárové čísla ani zďaleka, ale pre mňa je prekvapivé, ako vysokú sledovanosť majú zápasy Košíc. To je zaujímavé z toho marketingového hľadiska. To znamená, z marketingového hľadiska evidentne Košice síce sú posledné v lige, ale je zaujímavé pre médiá zápas s Košicami. Spýtam sa ešte, sú tu ďalšie témy, napríklad aj charitatívna myšlienka Lietavce. Pardon. Chcel som doplniť k tej sledovanosti. Rastieme, sme za to radi, ale dám jedno porovnanie. Bola nejaký biatlon v televízii. Majstrovstvo sveta, svetový pohár. Svetový pohár. 600 000. Tak to sú naozaj akože extrémne čísla. Máme kam rásť. Tá charitatívna myšlienka Lietavce plišáky, niečo, čo je späté so značkou BC Prievidza, už 14. ročník. Aj takýmto spôsobom sa stále vyvíja tá komunita, ľudia sú radi, aj takýmto spôsobom prispejú. A čo na to hovoríte, že jednoducho sa takto spojila zase tá silná prievidská fanúšikovská komunita a poteší deti pred Vianocami aj takto? Je to úžasné, pretože my sa chceme stať nielen mládežníckym centrom excelentnosti basketbalovej a postupne do budúcna tá vízia je, že u nás budeme vychovávať talenty, ale zároveň byť silný v tej komunite. A mať ten event, najväčší športovo-kultúrno-spoločenský event nielen v meste a okrese, ale v celom regióne. A súčasťou toho je aj toto, je to vlastne spoločenská zodpovednosť, je to 14. ročník, a spolupracujeme s Červeným krížom, a je to krásna myšlienka, je to vždy si to tí diváci užijú a je to niečo, na čo Prievidza môže byť naozaj veľmi pyšná. Poďme na ďalšie témy. Mládež, prípadne rodičia. Jednak, čo hovoríte na nejaké výsledky z ostatného obdobia akadémie, ktorá vieme, že patrí medzi výkladné skrine v slovenskom mládežníckom basketbale. A druhá téma, rodičia. Ja som teraz aj nedávno diskutoval s Karolom Vimerom a taktiež predostrel nejaké názory. Niekedy je to s rodičmi samozrejme komplikovanejšie, ale na druhej strane skúste možno priblížiť v krátkosti to zákulisie v Prievidzi. Akí sú rodičia tam, a aké sú tam možno teda aj talenty, ktoré stoja za to vyzdvihnutie? Nedávno v Budapešti, myslím U20 vyhrala celý turnaj IBL-ky bez prehry. A v Debrecíne boli chlapci U14 na turnaji, kde hrali o 3. miesto s Partizánom Belehrad. S tým istým Partizánom Belehrad, s ktorým pred rokom prehrali o bod buzzer beaterom v poslednej sekunde, tak teraz ich porazili o 40. A prvá štvrtina skončila 28-5. To bolo neuveriteľné. Čiže U16 sa nám zlepšuje, U18 bude tento rok veľmi silná. Tu je dôležité si uvedomiť pre každého jedného trénera, pre každého jedného rodiča, že u tých detí vy nikdy neviete.
Hej? Ale to je asi samostatná téma, že by sme sa tomu asi povenovali v samostatnom podcaste, ale čo chcem povedať? Základný princíp je, že výšku nenaučíte. To je prvý predpoklad. To znamená, väčšina tých vysokých detí sú, Američania tomu hovoria, že sú clumsy, hej? Oni sú takí ako ťarbaví, hej? Že vlastne nie sú takí rýchli, nevedia tak driblovať, než im to dojde, sú pomalší. A vy keď im nedáte šancu hrať, vy keď ich nezapojíte, oni vám skončia. Lenže tie malé motorové myši, ktoré ja vidím, že sú obľúbenci jednotlivých trénerov v kategóriách U11, U12, U13, tak on ak nevyrastie a bude malý, on musí byť delo. A ak nebude, on dohral. A väčšina z tých, ktorí sú vynikajúci v U12, U13, zrazu v U15, U16, nie že už takí dobrí nie sú. Častokrát už ani nehrajú basketbal. Potom je ešte jedna dôležitá vec, takzvaní akceleranti. Veľmi pozorne treba vnímať, kto má potenciál rastu a kto už skončil jeho potenciál rastu. Máte chlapcov, ktorí rozdiel v dospievaní, či už mentálnom alebo fyzickom medzi chlapcami, môžu byť až 4 roky. Vy máte 12-13 ročných chlapcov, ktorí zarastajú, vyzerajú, že doma majú hypotéku, 2 deti, majú obrovské množstvo testosterónu a oni to pretláčajú silou. Zoberú loptu pod pazuchu a hrajú to ako rugby. Ale to nie je basketbal. A pretláčajú to do určitého veku. Niekde okolo 16-17 sa to začne dorovnávať a tie bábätká, čo sú vlastne v tom 13-14 roku stále bábätká, tak vlastne oni začnú mať ten testosterón a svalovú hmotu až neskôr. Najdôležitejšie je, aby sa naučili disciplíne, pravidelne pracovať a hlavne, keď sa ma pýtate na rodičov, veľmi často na jednu stranu rodičia ekonomicky zabezpečujú tú možnosť, že tie deti ten basketbal môžu hrať. Žiaľ, taká je situácia, že vlastne 80-90% nákladov jednotlivých klubov vlastne ťahajú rodičia. A tým pádom rodičom to dáva pocit, že sú ako keby akcionármi a že môžu sa k tomu vyjadrovať. Nemalo by to tak byť. To znamená, že on, ten rodič, zaplatí náklady, ktoré sú spojené s tréningom detí. Veľmi často mládežníckym organizáciám vysvetľujem, že vy nepočítajte mesačnú platbu, počítajte, čo im za to dávate. Koľko tréningov, prepočítajte to na hodinu, akú kvalitu dostávajú. To je to dôležité. Veľmi často ten rodič ubližuje basketbalovému rozvoju toho dieťaťa tým, že je overprotected. Že oni vlastne ho až prílišne ochraňujú. Príklad. Neviem, kde sa to vzalo. My na Slovensku stále máme tendenciu posudzovať 24, 25, 26 ročného hráča, že je mladý hráč. To nie je pravda. To nie je pravda. Mladý hráč je 16 až 19. Dosť. David Novák má 22. On má ešte rok, 2. Ak chce hrať naozaj na vysokej úrovni basketbal, to má rok, 2. Má predpoklady na to, má atleticitu, ale on nemôže, keď je wide open, hľadať alternatívu, komu prihrať. Pravidlo číslo 1, som voľný, strieľam. Pravidlo číslo 2, nie som voľný, mám voľného spoluhráča, prihrávam. Pravidlo číslo 3, nie som voľný, nemám voľného spoluhráča, vytváram situáciu. To znamená, urobím drive a zhadzujem na voľného hráča. Čiže zoberte si, že Luka Dončič v 13 zo Slovinska, z Ljubljany odišiel do Realu Madrid, mama takto plakala. A on jej vysvetlil, mama, toto je to, čo ja chcem. A v 17 sa stal majster Európy a MVP Euroligy. Dneska my máme 17-ročného hráča, za ktorého všetko vybavuje otecko alebo mamička. Pán Miller, naznačili ste tu mládež. My sa určite aj v novom kalendárnom roku v samostatnej epizóde povenujeme práve prievidskej mládeži, aj dievčenskému basketbalu, aj tejto téme rodičov a mládežníckych trénerov. Posledná otázka, ozaj vás poprosím také stručné vyjadrenie k tomu, kým prejdeme na pár otázok od fanúšikov. Téma rozhodcovia. Vy ste pred podcastom naznačili, že na jednej strane naozaj tí rozhodcovia si zaslúžia rešpekt, na druhej strane, že na váš vkus rozdávajú príliš veľa technických chýb. Tak ako to vnímate? Pozrite sa. Rozhodcovia sú neoddeliteľnou súčasťou celého toho basketbalového environmentu, toho prostredia. A so šéfom marketingu s pánom Jančekom sme chceli na podporu rozhodcov pripraviť nejakú podporu, nejakú myšlienku, nejaký program,
tak ako to majú v Českej republike, kde vlastne názov toho programu bol, že pískajte si, že môžete si pískať, ten dvojzmysel, hej, že vlastne v úvodzovkách bez rozhodcov si môžete pískať. A je to dvojzmysel, že tak ako povieme, že vlastne tá hra sa neudeje, nebude fungovať, tak môžete si pískať, že skúste si to pískať sami, ako by to dopadlo. Nie som si istý, lebo úplne pamätník nie som, či náhodou tak niekedy nezačínala aj naša liga, že sme si to pískali sami. A čo je pointa? Ak chceme zlepšiť a posunúť basketbalové prostredie dopredu, tak základným predpokladom posunu, kde teda, niektorí to hejtia, mne to vadí, mierime vysoko. Mne sa to páči ten slogán. Veď mieriť vysoko nie je hanba. Nerobiť nič je hanba. My sa snažíme niečo robiť. A teraz chodiť, hejtiť, akože keď SBA v minulosti nerobila nič, tak sme to hejtili. Keď robí niečo, tak to hejtíme. Ale to nikomu nepomôže. Mierime vysoko je výborný slogán. Ak chceme mieriť vysoko, základným predpokladom posunu je spolupráca. A základným predpokladom spolupráce je komunikácia. Napríklad ja osobne poviem, že mne mimoriadne chýba komunikácia a vytváranie priestoru a platformiem na komunikáciu naprieč súťažami, naprieč basketbalovou komunitou a zároveň aj s rozhodcami. A keď ste spomenuli tie technické, áno, ja som mal možnosť byť v Leviciach na stretnutí rozhodcov, kde vlastne sa objasňoval spôsob používania IRS. To je vlastne vypýtania si challengeu, kde vlastne je kamerový záznam a tí rozhodcovia na základe toho posudzujú situácie. Mňa tam veľmi zaujímala jedna otázka, kde teda v minulej sezóne naši hráči dostali pár technických chýb, či už to bolo pri oslave trojky, kde Keith Jordan v Leviciach sa otočil do publika, mal naznačil trojku a vlastne sa tešil z toho. Dostal technickú. A v Prievidzi, doma proti Interu vtedy, Keith Jordan hral proti Isaiahovi Cousinsovi a samozrejme tí Američania sú k tomu vedení na univerzitách, aby mali trash talk. Nepadlo tam ani jedno F-word. Ani jedno. Išlo o to, že oni majú také you can't guard me a už idú do seba, hej, že nevieš ma brániť a toto im dodáva sebavedomie, toto im dodáva energiu, dodáva im to ten adrenalín, ktorý v tej hre je obrovský a zrazu on dostane technickú. A skôr ako si vytvorím názor, mňa zaujíma poznanie. Ja chcem vedieť, či je to nejaký predpis FIBA, s čím to súvisí, prečo to robíme. Pretože z marketingového hľadiska my tomu Keithovi Jordanovi sme dali technickú, on má tretiu osobnú chybu a musí ísť na lavičku. Ja ako divák si neplatím na to, aby som ho videl na lavičke. Ja ako divák tých najlepších playerov chcem vidieť hrať proti sebe. Na konci dňa z marketingového hľadiska mne sa to práve páči, že oni majú trash talk, že oni idú do seba. Rozumiem tomu, čo je ako vzplanutie vášni a že chceme zabezpečiť, aby to bolo kultúrne prostredie, tomu rozumiem. Na druhú stranu treba mať aj iný pohľad, ten marketingový. Dokončím v súvislosti s rozhodcami. Tak ako v Prievidzi je veľa frflošov a šomrošov, ktorí by nám od Joea Toussainta cez trénera pomaly po doktora Bakoša už vymenili všetkých aj s maskotom. A poviem to tak, že keby za každého šomroša sme mali 10 eur v klubovej pokladnici, tak máme rozpočet ako Bayern Mníchov, tak veľmi často sa takto šomre a frfle na rozhodcov. A nie je to v poriadku. Akože urobia rozhodcovia chybu? Samozrejme. Robia to na schvál? Ani náhodou. Rozhodca musí spĺňať 3 základné predpoklady. Prečo to hovorím, lebo myslím, že v 97. alebo 8. som pískal majstrovstvá Slovenska stredných škôl a mňa to bavilo, mne sa to páčilo. A samozrejme, že mi tam nejaký telocvikár nadával a chcel ma tam fyzicky napadnúť bezdôvodne, pritom on nerozumel pravidlám. Evidentne ten človek nerozumel pravidlám. A toto sa nám deje. Že vlastne buď hráči alebo tréneri veľmi často nerozumejú pravidlám, ale okamžite agresívni. A 90% divákov reaguje na reč tela a reakcie toho trénera alebo toho hráča. A veľmi často, keď si následne bez emócií pozriete tú situáciu, tak zistíte, že na 80-90% ten rozhodca mal pravdu. Dokonca sú prepočty, kde zhruba do 7 až 9% rozhodnutí, keď ich máte chybných, tak je to vynikajúci výkon rozhodcu. Pozrite si Euroligu, pozrite si majstrovstvá Európy. Jak v druhej minúte dostal technickú chybu Luka Dončić proti Nemecku. To ja hovorím, že naši rozhodcovia sú zlatí a ukazuje sa to aj na ich nomináciách na medzinárodné podujatia. Čiže prvý predpoklad je, rozhodca musí milovať ten šport.
Druhý predpoklad musí mať zmysel pre spravodlivosť. A tretí predpoklad musí mať vysokú mieru rozhodnosti. Vysokú mieru rozhodnosti v rýchlosti. To je to najťažšie pre toho rozhodcu. A najväčší problém je veľmi podobný, ako ho máme s hráčmi. Aby my sme mohli mať kvalitných hráčov, potrebujeme mať kvantitu. Kvalita sa robí dnes kvantity. Keď si vezmeme tú pomyselnú pyramídu, čím širšie základy sú, čím väčší nábor máme, tým vyššie a kvalitnejšie sa vieme dostať. A teraz, čo je najväčší problém pre rozhodcov? Nedostatočný nábor, pretože kluby nespolupracujú. V momente, keď ja vidím chlapca, ktorý, no asi z neho Michael Jordan nebude, ale vidím, že baví ho ten šport, má zmysel pre spravodlivosť a je inteligentný, dá mu šancu. Poď to robiť. My dnes, keď zrekrutujeme zhruba do rozhodcovskej rodiny nejakých 40 chlapcov alebo 40 potenciálnych rozhodcov, do kvartálu 30 z nich končí. A viete prečo? Kvôli rodičom. Je až neuveriteľné, to je šialené, čo sa deje na úrovniach U11, U12, U13, ako rodičia reagujú na častokrát rozhodcov, ktorí by mohli byť deti. Ja som to zažil v Pezinku na U13 majstrovstvách Slovenska, to, čo tam niektorí predvádzali, tam boli dve mladé dievčatá, ktoré to pískali. Ja si myslím, že to pískali veľmi slušne a evidentne polovica tých rodičov akože boli úplne mimo, že vlastne nerozumeli basketbalu. Ale až vulgárne, veď ten rodič ide príkladom tým deťom, to je hrozné. A tým pádom tí rozhodcovia to nechcú robiť. To si myslím, že je dnes najväčší problém je kultúra, ktorá sa deje v mládeži a čo ovplyvňuje negatívne rozhodcov. Ovplyvňuje to negatívne tie deti a toto si myslím, že je spolu zodpovednosť klubov a organizátorov. Nemôže sa diať, že máme situácie, kde rodič vbehne na ihrisko a za krk ťahá hráča, kde máme situácie, kde v U11 v Košiciach na dievčenskom zápase mamička nadáva rozhodcovi. My chodíme s mládežou po celej Európe, ja som takúto kultúru nikde v Európe nezažil. Už prídete do Čiech. A áno, aj mne sa to stalo, že sme boli v Prahe na turnaji. Bol som premotivovaný, že čím viac tých detí mám, tým už to beriem úplne inak. A vlastne začal som komunikovať s rozhodcom, prečo Česká liga, aj mládežnícka, je oveľa tvrdšia a fyzickejšia ako slovenská. Že prečo nepíska faul, keď evidentne tá ruka ide od tela, že to je faul. Po zápase si ma Marek Bulík zobral. Ja hovorím, prečo ma to sa nehambíš? Počkaj, čo myslíš? Čo tu komunikuješ s rozhodcom? To nie je tvoja robota. Ty tu máš tlieskať deťom, povzbudzovať a z hľadiska developmentu je to úplne jedno. Čo sa tu hádate U11, U12, U13, aj tréneri, čo sa tu hádate s rozhodcami? Miesto toho, aby si riešil to, že ti hráč 20 striel nedá spod koša, že 8-krát stráti pri driblingu loptu, že 3-krát prihrá súperovi. Miesto toho, aby si riešil tento development, tak ty sa ideš navážať do jedného rozhodnutia rozhodcu. Čo to má byť? Z hľadiska developmentu vlastne je to katastrofa. Hovorí, a zobral ma nábok a hovorí, ty si videl, že by toto nejaký český rodič robil? Keď sa ma takto pýtaš, tak nie, nevidel. Poď sem, niečo ti ukážem. A na nástenke tam mali rodičovské desatero. A to sme zaviedli do Prievidze tzv. Etický kódex, ale to je aj naša zodpovednosť. My musíme eliminovať týchto premotivovaných rodičov, vychovať ich a môže sa to stať. Ale nesmie sa to stávať. Je to naša zodpovednosť. Vyčerpávajúca dnešná debata. Ešte teda v závere pár otázok od divákov, vyberiem dve. Je pre majiteľa lepšie sledovať zápasy naživo alebo skôr doma v pokoji, pýta sa Tereza. Určite naživo. Ja emocionálne trpím významne viac, keď to sledujem v televízii alebo teda cez stream. A dám taký príklad. Golden Stateu sa teraz nedarí vôbec. Prehrali s Portlandom a frustrovaný fanúšik napísal mail majiteľovi klubu. Joe Lacob ako majiteľ klubu mu v priebehu pár minút odpísal naspäť, kde on napísal, že proste, že Stephen Curry nemôže ťahať všetko, Jim Butler je sklamanie, nehrá na svojej pozícii, nemáme vysokých, proste klasické šomranie, takisto ako u nás v prievidského frfloša. A on mu napísal, že neverím, že ste frustrovanejší ako ja, ako majiteľ. A čiže mojou snahou je, aby ten basketbal a ten event robil radosť. Keď sa nedarí, aj mňa to trápi. Aj ja som frustrovaný. A verte mi, že som frustrovanejší ako ktorýkoľvek najfrustrovanejší fanúšik. S tým rozdielom,
že ja si to nevylievam na sociálnych sieťach. Ja rozmýšľam, čo s tým urobiť. Pre mňa najhoršia emócia je bezmocnosť. Keby to išlo, tak ja ten layup idem premeniť za nich. Keby to išlo, tak pôjdem za nich tú šestku premeniť. Ale môžem ovplyvniť všetko, okrem toho, čo sa deje na ihrisku. Dostali sme viac ako, teda takmer 30 otázok. Viaceré sú aj v znení, či sa chystá posilnenie týmu, vrátanie rozohrávača. Ale vyberiem aj túto. Je záujem priniesť do Prievidze nejakého perspektívneho slovenského hráča? Tam fanúšik napríklad zmienil meno Peter Kováčik, ale sú aj iní. Prinášame do Prievidze perspektívnych hráčov, budujeme si budúcnosť, sme na začiatku. Tých hráčov sme už spomenuli slovenských. Nám sa páči Kováčik, ale Kováčik má zmluvu handlovej. Kováčik má svoje záujmy. Netreba zabúdať ešte na jednu dôležitú vec. My nemôžeme priniesť teraz akože každého slovenského reprezentanta do Prievidze. Tá lopta je 1, minút je 40 a roster má 12 hráčov. To 1-2 miesta my tam stále chceme mať pre chlapcov z akadémie, aby sme to doplňali, takže, ale veď prinášame. Ďakujem pekne, pán Miller. A tým, že máme pred Vianočnými sviatkami, tak aký je ten záverečný odkaz v tejto epizóde pre basketbalovú prievidskú komunitu od vás? Ja som poprosil aj Meta Haufera, že teda dnes, ako športový riaditeľ, že dnes budeme robiť podcast a že či má nejaký odkaz a v podstate ten náš odkaz sa zhodol, hej, že je rovnaký. A veľmi pekne ďakujeme nielen divákom, ale aj sponzorom, fanúšikom, všetkým, ktorí podporujú prievidský basketbal. Chceme povedať, že keď sa tie zápasy nevydaria, ako napríklad, akože logicky aj mňa to bolelo, že prehráte o 30 v Pávku, prehráte o 40 doma s Bilbaom, prehráte v Nitre, prehráte v Komárne. Poďte sa, nikto to nerobí na schvál. Hej? Nikto nie je taký, že nemá záujem a len na Európe mu záleží. Ani náhodou. To tak nie je. Tí chalani sa hádžu o zem, proste snažia sa a robíme, čo vieme. Nemôžete vyčítať Sliepke, že nelietá a nemôžete vyčítať zase Orlovi, že nevie plávať. A robíme, čo vieme, robíme to v rámci možností a ja len mám tu takú poznámku, že skúsim porovnať, že ako sa liga zlepšila za 2 roky. My to stále máme tendenciu porovnávať s nejakou minulosťou, ale tak ako som povedal ten príklad s Baníkom Cigel ako štátnym podnikom, kde sa tá ekonomika totálne musela transformovať, tak rovnako sa tá liga posunula. Zoberme si, že pred 2 rokmi podala výborné výkony CJ Jackson na rozhrávke. Minulú sezónu som dostával často otázky, že počkaj, čo sa stalo so CJom Jacksonom? Ja hovorím nič. CJ Jackson je rovnaký, ako bol. Ale liga nie je rovnaká. Je rozdiel, keď hral proti 19-ročnému chlapcovi z Interu a je rozdiel, keď on musí hrať proti Isaiahovi Cousinsovi, ktorý bol draftovaný do NBA. Až takéto je to brutálne porovnanie, že za 2 roky tá liga dramaticky skočila hore. Nikoho nesmieme podceňovať. Každý môže poraziť každého. Je náročná tá liga, chceme byť vyzývateľ, ale zase my sme postúpili do ďalšej fázy Európskeho pohára FIBA medzi posledných 16 tímov medzi ťažké váhy. To je najväčší úspech, veď akože buďme za to radi, buďme za to vďační. Sme v top 3 v lige. Kde sme boli v lige minulý rok? Hrali sme Európu, nepostúpili sme a aj tak v lige sme boli mimo, myslím, prvej 5. Veď zase buďme realisti. Čiže sme v súčasnosti zranení, nás to mrzí. Je mi to ľúto voči divákom, voči fanúšikom, voči sponzorom. Čiže ten odkaz je, že buďme trpezliví, buďme kritickí, ale zároveň spravodliví. Našou snahou je, a preto som do basketbalu vstupoval, že vlastne chcem sebe aj ľuďom robiť radosť. Nie každý zápas sa to podarí. Ale chceme byť hrdí na našu značku, na prievidský basketbal. Samozrejme všetkým chcem popriať pekné sviatky, šťastný, úspešný nový rok. Buďte s nami a my zatiaľ v tomto roku plníme ciele. Nebuďme negatívni. Plníme ciele, dokonca ideme nad plán. Sú 3 základné ciele. Bol postup do skupiny. My sme postúpili do skupiny, ešte sme postúpili aj zo skupiny. To je navyše. Druhý plán je hrať slovenský pohár a bojovať o slovenský pohár. Tretí plán je liga a v play-off sa dostať do finále a bojovať o titul. To sú 3 základné ciele. My nemôžeme teraz robiť rozhodnutia
a sumarizáciu, keď vlastne zatiaľ môžeme sumarizovať len jeden cieľ a ten je mimoriadne úspešný. Zakončil Jan Miller, majiteľ BC Prievidza. Ďakujem. Všetkým divákom a poslucháčom želáme pekné a pokojné vianočné sviatky, ale aj v spoločnosti basketbalu, ktorého bude dosť. No a ďalšie rozhovory nachystáme v ďalšom kalendárnom roku. Dovidenia. Dovidenia.